Takže zdravím vás, priatelia. Prišiel som teraz vo večerných hodinách pozrieť na včelnicu, že či je všetko v poriadku. No a na úli, v ktorom som mal odložené súše a medzisteny, tak sedí takýto roj. Uvidím, zajtra idem ráno ku včelám, idem robiť ošetrenie kyselinou mliečnou. Takže sa pozriem do toho roja, jak to vyzerá dnuka. Vyzerá byť dosť silný, už len z toho, čo je nasadané vlastne na tých dvoch nastávkoch. Doplním tam súše hore, lebo tam hore sú možno len 5 alebo 6 súši a dole je 10 medzistien. Takže preto vlastne tie včely nie sú dnuka všetky, lebo majú tam vzduch, v podstate nemajú ramiky, na ktoré môžu nasadať. No a uvidím, či tam je značená matka. Pokiaľ by bola značená, tak je to môj roj. Aspoň vo väčšine rodín mám značené matky. Nehovorím, tak kde nemám. Ale viem, ako ja značím matky. Pokiaľ by to bolo nejak inak, tak je možnosť, že to je roj tam od kamaráta. Uvidíme. Zajtra urobím video, pozriem do toho roja. Rovno urobím aj ošetrenie kyselinou mliečnou toho roja, keďže je teraz v bezplodovom štádiu. A aj ostatných rodín. Pozriem do plodisk, lebo ošetrenie kyselinou mliečnou sa robí do plodisk. Takže pozriem do všetkých plodisk, ako matky plodujú, aj do toho roja.